Na Slovensku je ešte stále veľa obcí, v ktorých ľudia nemajú vodovod ani kanalizáciu. Problémom sú samozrejme peniaze. Napríklad dedina s 350 domácnosťami na to potrebuje asi 10 miliónov eur, pričom ročný rozpočet má približne 250 tisíc. Nie je to však len o peniazoch. V okrese Skalica majú 18 obcí, z toho v 10 nemajú ani vodovod, ani kanalizáciu. Toto je projektová dokumentácia, ktorá nám stojí 12 rokov a ktorá Združenie obcí Viesky stála okolo 100 tisíc eur. Ľudia v každom dvore majú studňu, ale vodu z nej piť nemôžu, lebo obsahuje veľké množstvo dusičnanov. Vodu na pitie musia stále kupovať. S vodou robíme sa, kúpeme, perieme a varíme. Starostov hnevá, že sa infraštruktúra robí veľmi komplikovane a draho. Jeden rok sa rozkope pol obce, vloží sa jedna rúra, potom sa to všetko zahrnie, upraví sa povrch cesty, o dva roky sa príde znova, rozkope sa znova tá istá časť obce. Zhruba 70% tej ceny stojí ten výkup. V Záhorskej vsi nemajú kanalizáciu. Na jej výstavbu potrebujú okolo 8 miliónov eur. Starosta obce pred rokmi pracoval v Rakúsku a videl na vlastné oči, ako infraštruktúru v obciach robila štátna firma. Tým, že sa vykope jedna veľká ryha, kde ide kanál, potom podľa projektu ide vodovod a keď projektant povolí, tak ide tam aj elektrina. Tým sa získajú obrovské možnosti pre obec, pretože nemusí trikrát rozkopávať priestor, trikrát robiť chodník, trikrát robiť cestu a podobne. Na Slovensku to terajšie zákony neumožňujú. Zákon určuje príliš veľké rozostupy medzi jednotlivými infraštruktúrami. Jedna z možností je aj usilovať o zmenu zákona, ktorý je nelogický. V 21. storočí nemáme pitnú vodu, prístup k pitnej vode, to je ostuda. Zo Záhoria Ruslana Kurilcová, televízia JOJ.